hudba, tanec, hovorné slovo v podaní žiakov domácej umeleckej školy Eugena Suchoňa. To všetko bolo naživo počuť po viac ako roku v Dome kultúry Pezinok, kde sa v piatok 11. júna uskutočnil absolventský koncert. Keďže teraz už máme po koncerte, tak môžem povedať, že sa veľmi tešíme. Dali sme príležitosť aj minuloročným absolventom, obávali sme sa troška aj, že koncert bude dlhý, ale som veľmi rada, že dostali aj minuloroční, aj súčasní absolventi priestor. Obávali sme sa, či nedostanú trému, či svoj výkon podajú taký, na aký sme zvyknutí v triede, pretože 2 roky tie deti nehrali. Ale našťastie všetko dobre dopadlo, všetci sa krásne skoncentrovali na svoj výkon a teraz s dobrým pocitom odchádzame. Myslím si, že to bol taký príjemný reštart k ďalšej koncertnej činnosti. Základnú umeleckú školu Eugena Suchoňa v odboroch hudobný, tanečný a literárno-dramatický v prvom aj druhom stupni ukončilo 33 žiakov, spoločne s 10 absolventov výtvarného odboru, ktorí svoje záverečné práce prezentovali v minigalerii Domu kultúry. Pre všetkých žiakov bol absolventský koncert veľmi emotívny a roky v Zúške krásne a obohacujúce. Bolo to ako také ukončenie tých 9 náročných, ale veľmi zaujímavých rokov. Som rada, že som ich mohla zažiť a takto pekne zakončiť a určite budem pokračovať ešte. Na tomto koncerte mal som stres, keďže bolo to vystupovanie po dlhom čase, ale veľmi som sa tešil, bola to taká uľava, keď som dohral. A ďakujem mojej učiteľke, ďakujem Zuške, že som mohol hrať, ale ešte pokračujem na druhý cyklus, čiže nekončím. Ale bolo to pre mňa naozaj taká etapa života, ktorú som si užil a som za ňu vďačný. Tak ja som bol rád, že som mal možnosť si zahrať na tomto koncerte. Ten rok bol náročný, ale myslím si, že naši učitelia pre nás robili všetko, čo bolo v ich silách, aby nás kvalitne naučili, aj keď sme boli online, takže za to im patrí veľká vďaka. A som rád, že som si mohol zahrať na verejnom koncerte na konci, teda ako absolvent. Dalo mi to asi to, že som zistila, že herectvo je pre mňa strašná vášeň a zbožňujem to, normálne sa v tom vyžívam. A tento distančný rok mi dal to, že dá sa to robiť aj bez toho, aby sme s niekým boli naživo, len to treba robiť náročnejšie a viac sa snažiť. A ten absolventský koncert, no mala som stres, samozrejme všetci sme mali stres, ale potom, keď už som sa postavila pred tých ľudí, tak som bola taká, že všetko odo mňa opadlo a bolo to také lepšie. Viac absolventského koncertu Základnej umeleckej školy Eugena Suchoňa v Pezinku si ešte môžete pozrieť v závere relácie v rubrike Bez komentára.